V kategórii A2 na 3. mieste Michael Bala. Želoce! Čo hľadá? Čo má? Tu máš ženu. Milo má najkrajší, ja mám najkrajší. Pekný. Na 2. mieste Alexander Šikúr. To rovnaké všetky? Ja mám ženu. Ale chlapi majú všetci ženu. Ja mám vraj ženu. Tak dali originál. Chcela tam chlapové. No jasné. No veď za prvé je originál. Nemáte? Stačí na obrázku. A nespravili, veď spravili, že spravia, kým mám to odovzdajú. Som 2 hodiny fotil. A na 1. mieste Robert Kováč. A ty máš tam vrtuľný, nemáš? Vrtuľný. Na kopco. To čo? Nemáš to do Za kopcom. Všetko vás bude počuť ináč, ale nevadí. Mne určite nie. Facebooku. Či je 15-ka? Ty už vyplom držíš tak, že ani číslo nechceš. Základ. Mona Lisa nepôjde dole a to hore.